Jantárovej ulici pod vedením pána Jana Samseliho. Milí Košičania, dámy a páni, vážený pán primátor, vážená pani viceprimátorka, srdečne vás vítam na hlavnej ulici v Košiciach na jednom z najkrajších podujatí, ktoré organizuje mesto Košice. Takto dá sa povedať, že v predvečer jedného nádherného ženského mena. Je to meno Alžbeta, nie je to celkom v predvečer, ale my už vieme, že 19. novembra v kalendári svieti toto meno. A toto meno patrí patrónke mesta Košice. Žene, ktorá vždy pomáhala tým najzraniteľnejším a chudobným. A ja verím, že aj dnes vy, všetci, ktorí pôjdete našim krásnym mestom, prispejete pre tých, ktorí to od nás najviac potrebujú. Dovolte mi medzi nami srdečne privítať našich dnešných hostí. Primátora mesta Košice, pána Jaroslava Poláčeka, námestničku primátora mesta Košice, pani Luciu Gurbaľovú, monsignora Bernarda Bobera, košického arcibiskupa metropolitu, pomocného biskupa Mareka Forgáča, samozrejme aj ľudí, bez ktorých by dnešné podujatie nemohlo byť takým úžasným, ako určite bude. Sú to partneri, ktorí podporili dnešnú akciu. Za spoločnosť US Steel Košice srdečne medzi nami vítam viceprezidenta pána Miroslava Kiráľvargu. Za spoločnosť Vamex generálneho riaditeľa spoločnosti pána Viktora Gumana. Samozrejme aj všetkých ostatných partnerov, bez ktorých by dnešné podujatie nebolo takým úžasným, ako som povedala. Sú to Mestské lesy Košice, Správa mestskej zelene, Dopravný podnik mesta Košice, Východoslovenská vodárenská spoločnosť a spoločnosť Metro. Dovolte mi privítať medzi nami aj poslancov Mestského zastupiteľstva a starostov mestských častí, ktorí prišli na dnešnú akciu.